Hosťom televízie OTV je doktor Štefan Harabín, bývalý predseda Najvyššieho súdu, bývalý minister spravodlivosti a súčasný kandidát na prezidenta Slovenskej republiky. Ďakujem pekne, že ste prijali pozvanie. Dobrý deň. Dobrý deň, pozdravujem divákov OTV aj vás v štúdiu. Ďakujeme pekne. Pán Harabín, začneme tým, čo sa udialo v piatok v skorých ranných hodinách. NAKA zadržala bývalého policajného prezidenta Tibora Gašpara. Je to už druhýkrát, čo bol zatknutý. Ako vy z pohľadu bývalého ministra spravodlivosti a bývalého predsedu Najvyššieho súdu komentujete toto zatknutie 6 týždňov pred voľbami? Tibor Gašpar nie je len ex-prezident policajného zboru, ale je aj kandidát za poslanca do parlamentu. Ja by som to komentoval z dvoch rovnín. Z tej politickej, ako ste to naznačili, veď Lipšic a spol, myslím, tá údierka špeciálna, aj v kooperácii so špeciálnym súdom už naplánovali v podstate do konca októbra samé pojednávania, hoci v tých letných mesiacoch sú de facto justičné prázdniny a výnimočne sa dávajú aj trestné kauzy. No a tam je to tak naplánované a do toho teraz spadlo aj toto. Tá plánovitosť pojednávaní na špeciálnom súde je jasne politicky motivovaná. No a tým pádom aj toto zadržanie má rovinu politickú. Pritom je to skutočne smiešne, pretože ja sa pohybujem medzi ľuďmi, keďže ma do médií nepustia a ambíciu kandidovať na prezidenta som už dávno ohlasil, tak sa stretávam s ľuďmi a vidím, aké sú nálady aj pred parlamentnými voľbami. Že Smer, nie že prieskumy sú 20-21, Smer bude mať minimálne 25%, lebo to sa dá z tej prezentovanej vôli ľudí usúdiť. No, takže to je totálne politické fiasko, že bol Gašpar zadržaný. A potom sa vyjadrím, lebo však ja politik nie som, ale som trestný sudca, celý život som robil trestného sudcu, bol som síce ministrom spravodlivosti, ale som mal prerušený výkon funkcie sudcu a podpredsedom vlády pre legislatívu, čiže zase len právo. A k tejto kauze sa vyjadrím z trestnoprávneho hľadiska. No keď som toto počul, že Gašpar mal mať vedomosť nejakú, neidentifikovateľnú vedomosť o tom, že nejaký vyšetrovateľ mal ovplyvňovať trestné konanie. Viete, ako trestný sudca, lebo celý život som toto robil. Tak to ako keby som ja odsudil, nejakého, čo ja viem, bezdomovca, že mal vedomosť, že druhý bezdomovec ukradol pašteku v Lidli. To asi tak. To je tá rovina. No. Tak ale mňa už ako neprekvapujú tieto, by som povedal, totálne anomality, vo vzťahu k tým špeciálnym zložkám, ktoré tu vôbec nemali byť, ani špeciálny súd, ani špeciálna prokuratúra. Ja som hovoril, že to sú inštitúty fašistické. Hitler zaviedol špeciálny súd kedy? Keď Dimitrov komunista bol oslobodený, totálne zlyhala táto zinscenovaná politická fraška. Vtedy Hitler povedal, že nemôžeme ovládnuť 36 000 nemeckých sudcov, tak zriadíme špeciálny súd. A tam 36 sudcov ovládneme. A tak aj dosadil všetko ľudí, ktorí boli závislí, cez zistené úplatky, cez kompromitujúce milenecké vzťahy, cez sexuálne deviácie. No a tak vznikol. A u nás je to presne to isté. Však máte na špeciálnom súde akých ľudí? Hrúbala. Však to je narkoman. A to sa vie. Veď on bol dvakrát prichytený, ako omamenie riadil motorové vozidlo. Raz cez drogy a raz cez alkohol. No, Pamela teraz vyprávala na povrch. Máme tam ďalších ľudí. Teraz už na špeciáli nie je Klemanič, ktorý utekal zo Spišskej Novej Vsi ako sudca alkoholik, lebo sa voči nemu viedlo disciplinárne konanie, aby zachránil talár, tak išiel na špeciálny súd. To sú vydierateľné osoby a tí rozhodnú, čo treba na politickú
objednávku. Preto špeciálny súd, aj špeciálnu prokuratúru treba zrušiť. Zrušiť. Nie, že personálne preobsadiť, lebo systémovo je to inštitúcia neústavná. Neústavná. Ja tvrdím, že to treba zrušiť, lebo to je čierna škvrna. Čierna škvrna na justičnom systéme slovenskom. A bude treba asi prijať aj zákon o revízii niektorých rozhodnutí, pretože napríklad Ústavný súd v 22 prípadoch povedal, že išlo flagrantné porušovanie práv obvinených a zrušil rozhodnutia. To bude treba platiť náhradu škody, čiže treba silne uvažovať do budúcnosti o prijatí zákona o revízii mnohých súdnych rozhodnutí. A tento súd treba zrušiť. Treba budovu zbúrať, kde je špeciálny súd a špeciálna prokuratúra. A pozemky zasypať vápnom, lebo toto nás bude ťažiť historicky dlhé obdobie, táto čierna škvrna na justícii. Nechcem nazývať pejoratívne expertov, ktorí sa vyjadrujú k právu. A jedným z takých je aj súdruh Šeliga, nejaký chlapec z Oravy, nazvime ho. Nemôže sa na to uraziť. Chlapec z Oravy bude hodnotiť, či má byť v trestnom práve a v trestnom poriadku 363 paragraf, cez ktorý sa likvidujú nezákonnosti, ktoré sa dejú najmä na NAKA a v prípravnom konaní. A tento povie, musíme ho zrušiť, lebo je často tento paragraf používaný. No keď často orgány činné v trestnom konaní na NAKA často a takmer permanentne porušujú práva obvinených, to je jedno koho. Či to sú smerácky nominanti alebo iné osoby, alebo či by tam bol Lipšic. Obvinený musí mať dodržiavané procesné práva, základné ľudské práva aj v trestnom konaní. No a keď nemá dodržiavané, no tak potom sa musí často používať aj 363 na vysvetlenie pre toho chlapca z Oravy. Napríklad. Mňa zaujali nielen tie dôvody zadržania, ale aj ten samotný čas, kedy prišla NAKA po Tibora Gašpara. Ten bol zatknutý v skorých ranných hodinách, tak ako som povedala, konkrétne 4:40. Veď sa nejedná o vraha, aby bol ten moment prekvapenia, alebo sa takto zahrávajú so psychikou človeka? No, ale tieto praktiky NAKA začala kedy robiť už aj? A neurobili to voči Rostasovi? Napríklad. Čiže tu vidíte, že toto vtedy nebolo na pretrase a malo byť. A vo vzťahu k tomu, lebo to bola tiež NAKA. Už tým sa vtedy mal policajný prezident zaoberať, či také praktiky sú možné. Takže samozrejme, to máte úplnú pravdu, o tom sa niečo baviť. A tieto praktiky samozrejme negatívne nieže hodnotí. Vynáša rozhodnutia. Európsky súd pre ľudské práva, že išlo porušovanie v takýchto prípadoch základných ľudských práv. Čiže toto sú de facto nezákonné praktiky zasahujúce aj do súkromia a môžu mať aj mučivé prvky a trizňujúce a tak ďalej. Takže s tým sa dá len súhlasiť, čo ste povedali. Ten názov akcie Ezechiel 7 je dosť zaujímavý. Je to čas z Biblie, alebo verš z Biblie, ktorá vraví o prichádzajúcom páde a zdesenia. Už len samotný výber názvu akcie naznačuje, že sa jedná, alebo mohlo by sa jednať o akýsi akt pomsty. Čo si o tom myslíte vy? No o tom si netreba nič myslieť. Ja len to poviem zase napriamo. Ja som ako známy tým, že hovorím rovno. Oni sú tak tupí, že ešte sa aj usvedčujú, že je to politická rovina, politická objednávka. To ako, na to nemám iný komentár. Pár dní predtým, ako bol Tibor Gašpar zatknutý, sa slovenská verejnosť zapodievala prípadom alebo kauzou Záleska a Todová. Máme tieto dva prípady si spájať? Nemôže byť prípad pána Gašpara, alebo nemôže prípad pána Gašpara slúžiť iba na odvrátenie pozornosti od kauzy Nová Lesná, kde sa tieto dve dámy mali stretnúť alebo mali byť videné? Určite niečo na tom bude
lebo mainstream, hej, a Sorošovskí prestitúti záhadným spôsobom o takomto vzťahu mlčia, ako keby sa nič nestalo. Hej. Viete si predstaviť, keby mňa nachytali s Daňom, hej, na nejakej chate. Čo by robil mainstream? Hej? Čo by robil ako mainstream? A oni nič sa nedie. Dokonca Mazak, hej? Ja ho nenazývam predseda súdnej rady, pretože to je náčelník podvodných pyramidových hier. Kriminálnik, lebo on zakladal niekedy prvú pyramidovú spoločnosť, volala sa SAS, to mi povedal Schuster, bývalý prezident, že 1 000 000 tam vložil, robil právnu architektúru a tesne pred krachom 3 dní vybral 48 miliónov. Preto tvrdím, že je daňový kriminálnik. Doteraz nebol súdený. Nikdy nepodal na mňa žalobu na ochranu osobnosti, lebo na súde by som preukázal také. A tento, ako teraz v pozícii načelníka súdnej rady, hej, povie, nemôžeme sa zaoberať Pamelou Záleskou, lebo nemáme žiadne dôkazy, že ona, hej, mala nejak porušiť sudcovské povinnosti. Etika mu nehovorí nič, bangalorské zásady sudcovské absolútne nič, otázka zaujatosti absolútne nič. Nemáme žiadne dôkazy, nemôžeme sa týmto zaberať. Tu povie akože predseda súdnej rady, hej. Ja vysvetlím, že o čo ide. No, suseda vášho zavraždia, hej, napríklad, hej, nedaj Bože. A polícia povie, nebudeme šetriť, lebo nemáme dôkazy. Nebudeme šetriť. Čiže toto je vyjadrenie k totálnemu zlyhaniu sudcovskej osoby, pretože stačí si zobrať len jednu vec. Vybrať všetky trestné spisy, ktorých Záleska rozhodovala a porovnať ich s článkami, ktoré dával denník N. To je jedno, či Todova alebo iní novinári. Veď unikali aj v kauze Kusiak, hej, informácie napríklad o utajení svedok. A kto ich zverejňoval? Denník N. A Pamela nemusela vynášať veci len zo svojich spisov, ale aj z iných spisov, lebo však prišla do trestnej kancelárie. Hej, však ja poznám chod súdu. Hej. Určitým spôsobom zistila aj v inom trestnom spise a dala informácie a denník N, hej, na tom živil, pumpoval verejnú mienku. A on povie, nemáme dôkazy. Tak ako tu vidíte, hej, dvojaký meter ultraliberálov, hej, ako nešetri to, čo je zjavne. Ja tvrdím, že Žilinka večer mal dať návrh na vzatie do väzby z Pamely, pretože je to ľahko zistiteľné, hovorím si. Zoberú spisy jej, aj čo rozhodovala pri prípravnom konaní, napríklad vzatie do väzby generála Lučanského, potom to konfrontovať s článkami a aby nepokračovala v trestnej činnosti, hej, návrh na vzatie do väzby. A on povie, že my nemáme dôkazy, lebo on môže a mal by okamžite, dočasne zastaviť výkon funkcie sudcu. Hej. Na to má právomoc. Predseda súdnej rady, sudcovská rada Pezinského špecializovaného súdu, minister spravodlivosti. Nič. Oni sa vôbec ani k tomu nevyjadrujú. Ombudsmanka, alebo neviem, či teraz je ombudsman. Takže jasne, keď už som sa dostal na meritum veci, že treba zahmliť kauzu Pamela, lebo je to ich sudkyňa, na ich objednávku plní politické pokyny, to zapadá do toho rámca, že je to fašistický súd, lebo sú tam osoby vydierateľné. A keďže je ich, no tak zahmliť a vytiahnuť Gašpara, že mohol mať vedomosť. Pán doktor, vy ste obvinení a hrozí vám 3-ročné väzenie. Neobávate sa, že takto pred voľbami prezidentskými môžu niečo vykonštruovať, ako teraz napríklad v prípade Tibora Gašpara? Pani redaktorka, ja robím
alebo robil som, alebo teraz mám prerušený výkon funkcie sudcu. Strašiť môžu kohokoľvek, len mňa strašiť s trestným právom. To ako považujem za mimoriadne zábavnú hru a veľmi ma to teší, lebo oni, títo chudáci, mi robia prezidentskú kampaň. Presne to isté, čo Trumpovi v USA. Hej. Ja som obvinený s tým, že som dal na status facebookový príspevok vyjadrenie, že na mieste Putina by som urobil presne to isté, čo Putin. Na druhý deň som to napísal, pretože je historickou povinnosťou Rusov likvidovať ukronacistov, nie Ukrajincov, ukronacistov, ktorí zavraždili na Donbase po roku 14, vyše 14 000 ľudí. Na tento výrok som hrdý. A ho zopakujem kedykoľvek. No a za tento výrok akože som schvaľoval trestný čin agresie Putina a Ruskej federácie. No, tak ja sa pýtam, kedy ide o trestný čin, hej? Čo to ako povie Kochlis alebo Lipšic, hej? Viete, či ide alebo nejde o trestný čin agresie, to nemôže povedať. Okrem Bezpečnostnej rady OSN, podľa článku 39, nikto na svete, žiadny súd, žiadna inštitúcia, žiadny vnútroštátny, zahraničný, nikto. Čiže som mohol spáchať trestný čin schvaľovania agresie, keď podľa článku 39 len Bezpečnostná rada. No a prokurátor podá obžalobu so súhlasom Žilinku. Ja som argumentoval tým, že 39 článok tu je. Žilinka ani na to nereagoval. Nepovedal, že článok 39 platí alebo neplatí. Tým pádom ma zbavil práva na obhajobu, pretože ja keď použijem pri právnom konaní určité argumenty, ktoré vyvracajú mu akože žalovanú trestnú činnosť, tak ich musí prokurátor reagovať. On nereagoval. Lebo keby cez 363 som išiel, keby povedal, že o trestný čin agresie ide, pretože Pozemkový úrad v Michalovciach zrušil na Slovensku článok 39 karty OSN, tak by som to bral, že reagoval na moju obranu. Ale Žilinka nepovedal, že článok 39 charty OSN na území Slovenska neplatí. Takže mám vysvetľovať ďalej, alebo som ešte za jeden trestný čin? Hanobenie ukrajinského národa. Čiže podľa toho každý, kto by kritizoval Hitlera, tak hanobí aj nemecký národ. Toto je práca špeciálneho prokurátora. Ja to hovorím, pretože keď si toto dovolili voči mne, čo robia s ostatnými ľuďmi? Čo robia Oni to urobili preto, lebo si mysleli, že mňa zastrašia. Tak ja celý život narábam s právom. Nikdy som právo neohol ani doprava, ani doľava. Nikdy. Veď keby niečo mali, tak by ministri vnútra ešte v lipšicovskej pozícii vyhrábali aj niečo, že som mal vedomosť. Ale ani to, jak teraz u Gašpara vyrobili. Takže toho sa tak bojím ako lanského snehu. Viete, čo je lanský sneh? Minuloročný sneh. Spomenuli ste Donalda Trumpa, aj Spojené štáty americké sa na budúci, sa Spojených štátoch amerických budú konať prezidentské voľby. A aj tam je jeden z prezidentských kandidátov obvinený, konkrétne Donaldovi Trumpovi, a hrozí mu väzenie. Toto je celosvetový nejaký trend, že sa zbavujú nepohodlných kandidátov? Nie, toto je sorošizácia justície v priestore anglosaskom. Čiže aj USA. To máte aj v systéme trestného práva dohody o víne a treste, špecializované zložky. Lebo čo je dohoda o víne a treste? Veď štát je povinný vypatrať pachateľa, aj mazák zálezku, vypatrať, objasniť, obžalovať a odsúdiť pachateľa v mene štátu. A nie. Je tu pachateľ a cez dohody o vine a treste, tie Sorošovské inštitúty, štát kupčí s vrahom. Namiesto toho, aby štát toho vraha a pachateľa
zaistil, objasnil a odsudil, on s ním kupší. Štát s vrahom, lebo to je jedno, je už v pozícii potom dohoda o vine a treste na súde, štát s vrahom vyjednáva. No a máme tu celý rád prípadov, hej, kajúcnikov a tak ďalej, hej, ktorí usvedčia aj svoju matku, len aby sa dostali vonku. Hej, to je to kupčenie. To hovorím len o jednom prvku, hej, tej sorošizácie justície. No a tak vypadá, hej, justícia aj v Spojených štátoch amerických, že super korupčné veci, čo už bývalý prokurátor Šokin, hej, generálny na Ukrajine, usvedčuje, hej, Bidena, hej, a zlikvidovaní materiálov jeho syna, celý rad iných dôkazov USA sú. Tam prokurátor, hej, nestíha. Ale Trumpa, hej, z vymyslených vecí, áno. Tu vidíte, do akej miery, hej, sú tieto justičné zložky spolitizované. Oni prestávajú plniť účel, pre ktorý boli zriadení. Hej, prinášať spravodlivosť, nestrannosť, primeranosť trestov. Ďalší vypuklý prvok sorošizácie justície u nás. Tresty, pamätáte sa, keď bola politická vlna, boj proti korupcii. Tak, špeciálny súd ukladal tresty za bedničku vína 5 rokov. Taška ovocia, paradajky 5 rokov. Dopravný policajt, úplatky 10 eur, 5 rokov. Boj proti korupcii, lebo vtedy bola taká vlna. Hej, keď politici kradli peniaze iným spôsobom, tak potrebovali odpútať pozornosť, hej, na akože, jak bojujú proti korupcii. Sami korupčníci v parlamente, ktorí sa uplácali navzájom. Hej, ako. A všetko potom preniesť na iný bod pozornosti. No a my sme vtedy v Senáte, jak som skončil prvýkrát, teda ako som skončil druhé pôsobenie predsedu Najvyššieho súdu, išiel do výkonu automaticky, no a som začal robiť, lebo v pozícii predsedu Najvyššieho súdu, predsedu súdnej rady som robil sám, teraz sú 2 funkcie, 2 autá, sekretariáty a tak ďalej. Ja som to robil sám a som pojednával v Pečenom senáte, čiže som mal 10% výkon. No a potom som išiel do výkonu, no tak som začal výkon trestného sudcu na trestnom kolegii 100%. No a tam začali chodiť tieto kauzy úplatkárske. My sme to rušili v Senáte, hej, lebo vyšetrovanie začala inšpekcia, hej, policajná inšpekcia, ktorá bola podriadená ešte Lipšicom na ministerstvo vnútra. Ministerstvo vnútra nemôže byť orgánom činným v trestnom konaní. Sme to rušili. Hej. Tie všetky úplatky, čo boli 5-ročné tresty, čo došlo do nášho Senátu. A vtedy predsedovi špeciálneho súdu Trubanovi, hej, vtedajšiemu, on teraz je sudca, bola nejaká porada, mu hovorím, počúvaj, ako vy ste tam zbláznili na tom špeciálnom súde. Ako, som mu normálne úprimne ako kolegovi hovoril, vy za bedničku ovocia dávate, za brazílskú kávu dávate 5 rokov, čo ste ako? Hovorím, a čo budeš robiť, keď príde ti kauza na špeciálny súd, 100 000 úplatok. Potom aký trest uložíš? Trest gilotiny po 3 cm páchateľa? Čo uložíš potom? Ja chcem poukázať na ten politický, vydierateľský prvok u špeciálneho súdu. Čiže vtedy to na politickú objednávku robili. Teraz, jaká je situácia? Máte páchateľa, hej? Jeden dostane za 50 000 40 rokov a druhý a v druhej kauze za 100 000 alebo do 100 000 podmienku. Podmienku. Tak si porovnajte tú primeranosť a aká spravodlivosť za bedničku ovocia 5 rokov a za 100 000 úplatok ten istý súd o 5 rokov dáva podmienku. Môže taký súd byť v justičnom systéme? No nie, je to čierna škvrtna a hovorím, pozemky treba zasypať vápnom. Pán doktor, ako vás počúvam, nastoluje sa mi taká otázka. Máme vôbec ešte právny štát? Už dlhodobo nie. Už dlhodobo nie. A ryba smrti od hlavy. Nie zase hovoriť na adresu justície je všetko zlé. Hej. Samozrejme, aj justícia do toho zapadá. Hej.
Ale keď bezhlavo hlava štátu, hej, nedodržiava ústavu, to máme napríklad s referendum, hej, alebo dodáva zbranie na Ukrajinu. Slovenská republika, viem to, pretože mám ambíciu kandidovať za prezidenta, hej, je účastníkom mnohých medzinárodných dohôd, aj signatárom. Ja ich tu teraz nebudem menovať, lebo na to nie je priestor, je o Wassermanské usporiadanie napríklad, alebo je aj kódex EÚ o zákaze dodávok zbraní do oblasti konfliktov žiadnej bojujúcej strane. Ona dáva zbrane na Ukrajinu. Čiže hrubo porušuje medzinárodné právo, hej? A reprezentuje Slovenskú republiku. A ďalej čo robí ešte? Sláva Ukrajine. Toto robí prezident republiky. Teda ona prezidentom nie je, ona je iba dočasne v úrade, pretože ona sa tam dostala podvodom. Tak ako boli zmanipulované voľby s Trumpom, tak boli zmanipulované aj tu. Preto ústavný súd odmietol moju sťažnosť a odmietol prepočítať hlasy, pretože som mal, a mám aj dôkazy. Odmietol prepočítať hlasy prečo? Veď keby tam nebol podvod, no tak by prepočítali, by povedali, no, Harabin tu tvrdí, to a to sme prepočítali, nemá pravdu. Nie, oni odmietli. No, ale dostaňme sa k tomu porušovaniu, hej, práva. Však ako aj Hitler, sláva Ukrajine, to sú veci už dávno rozhodnuté Norimberským súdom. A ona sa tu týmto chváli. Hej. Pred prezidentský palác si dá zástavu LGBTI, veď ona reprezentuje ideológiu. A my máme v ústave, aká zastava môže byť a príslušných zákonov pred štátnym orgánom. No nesmie byť. Ani ukrajinská zastava nesmie byť. Čiže najvyšší ústavní činitelia porušujú právo. No tak ako samozrejme potom to ide na nižšie úrovne. Veď predsedom vlády, ministrom financií bol kto? Človek, ktorý falšoval vysokoškolské doklady. Takisto minister školstva. Veď si viete predstaviť, že by pred rokom 89 školník na základnej škole hociakej v Michalovciach mohol byť školníkom človek, ktorý falšoval napríklad diplom alebo osvedčenie o učňovskej škole strednej. No nemohol by byť. No a títo ľudia sú v riadiacich funkciách štátu. Ale v tomto smere je zase zámer. Hej, čím hlubší, tým lepšie ovladateľne. To nie je špecifikum slovenské. Toto je v celom priestore anglosaskom. Dostať do pozícií hlupákov, ktorí budú počúvať a ešte budú hnať svoj národ do vojny na Ukrajine. Hej. Čaputová, Vojany, Gabčíkovo. Ja len na umnosť. Hej. Hlava štátu nevie, čo je Vojany a čo je Gabčíkovo. Veď pred rokom 89 by neskončila ani 7. triedu základnej ľudovej školy. No a títo ľudia sú tam preto, aby u občanov vyvolali hnev. Hej, že jednoducho odpor. Ale to je mimoriadne cielené. Ten odpor obyvateľstvo globalistik ultra, hej, sledujú čo? Zlikvidovanie štátov, národných štátov, hej, ktoré sú ich odporcom svetovlády. Čiže ten odpor obyvateľstva oni potom presmerúvajú. Nie z týchto hlupákov, ktorí sú v riadiacich štruktúrach, hej, ale na štát. Lebo akože tieto osoby, títo hlupáci reprezentujú štát. A snažia sa to potom mediálne dávať do roviny. Na čo vám taký štát, keď takí hlupáci ho riadia? My vás budeme globalisti riadiť v určitom priestore a urobiť z vás super otrokov. Toto je hra. Ideme na Balkán. Aj tam by sa chcelo zatýkať. Generálna prokurátora Bosny a Hercegoviny v piatok vzniesla obvinenie voči prezidentovi Republiky Srbskej Miloradovi Dodikovi za nerešpektovanie rozhodnutí vysokého predstaviteľa OSN pre Bosnu a Hercegovinu. Aký je váš názor na to? No, ako dobre, že ste postavili otázku, lebo je to aj právna otázka a samozrejme je to aj politická otázka. Ona zase sa dá rozobrať z viacerých pohľadov. Teda rozoberme ju z pohľadu OSN. OSN žiaľ, stratila svoju kredibilitu, by som
povedal na medzinárodnej scéne, napríklad tým, že Bezpečnostná rada odmietla vyšetrovať teroristický čin Nord Stream 2, kde Američania sami píšu, a ten známy novinár Hirsch, že to urobili Američania. Odmietli. Navyše tu treba povedať, že ten zástupca pre Bosnu a Hercegovinu de facto je, by som povedal, taký nejaký polooficiálny, lebo Rusko a Čína ho neuznala. Ten Schmidt, ktorý tam je a ktorý robí protektora, ako dá sa povedať, že to je protektor OSN pre Bosnu a Hercegovinu. Čiže v tomto smere on robí aktivity voči Republike Srbskej. Prečo robí aktivity voči Republike Srbskej? No lebo Dodik je suverénny reprezentant tejto republiky a neklánia sa anglosasom. To je všetko. Preto je táto aktivita. Takže tu je ten dvojitý meter v rámci OSN. To máte nielen v rámci OSN, ale aj medzinárodných štruktúr. Si zoberte Európsku úniu vo vzťahu k Niger. Dostanem sa späť potom k Dodikovi, ale ja chcem na ten dvojitý meter. Niger, vojenský puč, prevrat. Áno, bol to vojenský prevrat. Nesporne, že to bol vojenský prevrat. Ale že ten vojenský prevrat je proti Francúzom, ktorí tam grabili, kradli, nerastné suroviny a zotročovali, tak je to vojenský prevrat. Lebo je to nevýhodné pre metropolu Francúzska, teda Paríž, ako jedného z veľkých členov EÚ. A ten istý Paríž, pokiaľ išlo o Ukrajinu 2014, lebo tam bol vojenský prevrat, neteroristický. Na Ukrajine bol teroristický prevrat, neústavný, lebo povalili Janukoviča a nemali dostatok hlasov a toto Francúzi, nie, žiadny prevrat, nie. To je demokratický vývoj na Ukrajine. Takže ten dvojitý meter tak sa teraz prejavuje aj v rámci OSN, ale právne. Oni akože môže byť, že chce vydať na neho, teda dať obžalobu, že podpísal zákon, to je jedno jaký, podpísal zákon, ktorý ako posilňuje suverenitu Republiky Srbskej, tak ho môžeme nazvať. On má iný názov. A teda oni to nejak tieto právomoci ten Schmidt uplatňoval na podklade osobitného zákona, ktorý mu tu dáva právomoc v republike, teda Bosne a Hercegovine, bol prijatý až potom, keď v Republike Srbskej poslanci o tom hlasovali, posilnení suverenity Republiky Srbskej. A oni presadili do legislatívy celej Bosny a Hercegoviny túto právomoc, OSN, vo vzťahu k aktom od, myslím, že 2. júla, alebo ako, a pritom zákon v parlamente Republiky Srbskej bol niekedy v júni prijali, že keď Dodik to podpíše, takže môžu podať obžalobu. Lebo Dodik to už podpísal. Aj ten, ktorý uverejňoval to vo Vesníku v Republike Srbskej. Nechcem sa nejak tomu detaľnejšie, pretože to pre neprávnikov môže byť úplne španielská dedina. Ale podstata je, že obžalobou nehrozia všetkým poslancom, ktorí prijali tento zákon, ale len Dodikovi a administratorovi, ktorí to v zbierke zákonov alebo ich vesníku uverejnil. Čiže aj ten zákon, v podstate on je retroaktívny, keby sme uvažovali o jeho hodnote, tak minimálne je retroaktívny v tom smere, že ho prijali neskôr ako poslanci v srbskom parlamente, parlamente Republiky Srbskej hlasovali. Takže to je na posmech. To je ten ich účelový výklad a uplatňovanie práva, ako nám to
vyhovuje. Čo hrozí teraz Dodikovi? Vie sa už aj nejaká výška odňatia slobody? Ja si myslím, že Dodikovi hrozí asi to, čo mne. že jednoducho, treba si povedať takto. Pani redaktorka, po každej vojne sa menia hranice. No teda aj po vojnových udalostiach na Ukrajine sa budú meniť hranice. To je tak. Hej. Po 30-ročnej vojne v Westfálskej mier 1648. Severská vojna 1711-21. 1815 porazený Napoleon. Prvá svetová vojna, Versajský mier. Druhá jaltský systém a určovanie hraníc. No tak sa budú meniť hranice. A keď sa budú meniť hranice, tak je evidentné, že toto napríklad, čo sa stalo so Srbskom, neostane bez zmeny. Hej? Čiže je evidentne, že Kosovo sa vráti Srbsku, aj republika Srbska, hej, napríklad. Ja môžem sa pustiť aj do určitých debat, ako Orbán čo kričí? Už 2 roky dozadu. My sme mali admiralitu. Čo ty myslíš? Horthy ho mali, čiže mali admiralitu, ale tým pádom povedal čo? Že sme mali admiralitu, tak my ako Maďari, lebo on sa považuje za pokračovateľa uhorského štátu, čo my sme tiež pokračovateľmi uhorského štátu Slováci, lebo však to nebol maďarský štát, to bol uhorský štát. No ale on toto hovorí. To znamená čo? Prístup k moru, že oni mali. To znamená, že západné Chorvátsko, vrátane rieky, patrí Maďarsku. To ako on to naznačuje. Transylvania deto. To, že Kosovo je srbské, to nemôže žiaden normálny človek ako poprieť. No takže Dodik rozmýšľa dopredu. Nedávno sa v Česku odohrala úplne cynická, podlá a neospravedlniteľná situácia. Nad koncentračným táborom v Terezíne bola vyvesená ukrajinská vlajka. Terezín je tábor, v ktorom boli počas prvej svetovej vojny brutálne mučení a zabíjani Rusi. Vstýčili tam vlajku Ukrajiny, tak ako som uviedla. V druhej svetovej vojne tam boli zabíjani Rusi zo strany nacistov. Zaznamenali ste túto situáciu, že tam bola tá ukrajinská vlajka vyvesená? Čo na to vravíte? To je v rámci celkovej filozofie anglosasov, hej, vytvoriť v tom priestore, ktorý oni ovládajú, totálnu nenávisť a homofóbiu voči Rusom. A toto podsúvajú aj do priestoru takých štátov, ako sme momentálne my, Slovensko, Česko, pobaltské štáty, Rumunsko, Bulharsko. Keď sa chceme baviť o Ukrajine napríklad, hej, tak musíme povedať, že Ukrajina je čo? Je to štát? Ako je to štát? On ako formálne je určité územie, hej, ovládané, hej, riadiacimi akože štruktúrami, ale je to štát? Riadí ho Zelenský alebo Kyjev? Nie. Tak riadi americká ambasáda, však oni sa ani tým netaja. Čiže to štát ani nie je. No a to isté máte tu na území Slovenska napríklad. Chce mi niekto povedať, že Čaputová o niečom rozhodla? Alebo rozhoduje o dodávkach zbraní na Ukrajinu? Nie. Rozhoduje americká ambasáda. Čaputová nerozhoduje o tom, kedy pôjde na to, ale tu jednoducho nerozhoduje. Hovoríme o historických územiach Ruska, hej, ešte pred prvou svetovou vojnou. Ako Veľká Rus, Malá Rus, Bielarus, Zakarpatská Rus. Máte tam akože Ukrajinu? A ako je to osobitný národ? No nie je. To je ruský národ. Však projekt Ukrajina, hej, v podstate ideologicky vymyslel Bismarck, ktorý hovoril, my Rusov nemôžeme poraziť. Nikdy. Hej, tam bola tá rivalita, hej, Nemecko, ešte Pruska, hej, ako myslím.
My musíme vyrobiť v ruskom národe určitú skupinu, hej, vlastných, ktorá bude nenávidieť svojich. Hej. Čiže keď z Ukrajinca snímete nenávisť, ktorú má vnútenú, hej, anglosasmi voči Rusom, tak to už nie je. Keď to snímete, túto nenávisť, tak to nie je Ukrajinec, ale Rus. Hej. Tu je úplne iná situácia. Niekto snažil sa mi oponovať, že potom nemôžeme hovoriť ani, že slovenský národ vo vzťahu k českému. Tak to je totálny rozdiel. Hej. Slovenský národ na našom území, hej, je pôvodný národ, ktorý vždy bol rozdielný od českého národa. Ale Ukrajinci nie, to sú Rusi. Však ako nikdy, hej, až po prvej vojne, hej, a projekt na rozbitie vtedy Ruska, lebo to bol prvý projekt, hej, čo Anglosasi vyrobili vo vzťahu ku Kolčakovi a išlo o rozbitie ruského štátu. A vtedy došlo, hej, k delimitáciám aj Okrajina. Hej. Sibír nie je ruský. Tak ako je Sibír ruský, no tak aj Okrajina je ruská. A na Sibíri žijú Rusi a na Ukrajine tiež Rusi. Čo vravíte na tú vlajku? Je to nejaká provokácia zo strany? No samozrejme, to je v rámci tej ideológie rusofóbie, hej, vyvolať nenávisť. Veď toto sa deje aj v iných spojitostiach. Ničia literatúru ruskú, zakazujú ruským umelcom koncerty, nepustia ruských športovcov na športové podujatia, či fotbalové, či olympiáda. Nutia ich dokonca ísť pod bielou zástavou a nájdu sa aj takí zbabelci ruskí, ktorí zradia svoj štát a idú športovať pod bielou zástavou. A to je v rámci vytvorenia atmosféry a sociálnej nespokojnosti voči Putinovi v Rusku. Hej. Tak ja si neviem predstaviť, hej, že by mňa niekto donútil, môžeš sa oženiť s tou a s tou dievčinou, ale už sa nebudeš volať Harabin. To je presne to isté, keď nutia ruských športovcov ísť športovať, aby si mohol vôbec športovať, ja by som sa mohol oženiť, tak ja mám zradiť svoj rod, svoju rodinu, svoj národ, svoj štát. Hej. No tak, že tých zákerností sa deje voči Rusku veľký počet, aj dokonca takýmto manipulatívnym spôsobom do vedomia ľudí. Poľsko priznalo, že vzťahy s Ukrajinou sa v poslednom období zhoršili pre vyjadrenia kievských politikov. Začínajú sa naštrbovať alebo zvýrazňovať alebo znázorňovať, že vzťahy medzi týmito tzv. Priateľmi nie sú až také dobré? No, pozrite, treba zopakovať historické súvislosti s Volínom, jak banderovci, nie Ukrajinci, ale banderovci. Hej, a títo pokračovate vraždili, hej, Poliakov, aj Rómov, aj Rusov. A keď utekali na západ, hej, severom Slovenska a juhom Poľska, vraždili ešte 51-52 na Slovensku a v Poľsku musela byť vyhlásená mobilizácia. Hej. Aj v terajšom Československu. Čiže sa aj čas verejnosti v Poľsku samozrejme prebudza a vidia, že o čo ide a vidia aj to, ako tam, akože utečenci, ako utečenec, má iba vtedy štatút utečenca, keď pred politickým režimom uteká. Čiže ani jeden Ukrajinec, ktorý odišiel po februári 22, nie je utečenec, lebo Zelenský ho neprenasleduje. No, ale dobre. Nazývajme ich akože prebehlíci, aby sme právne trvali. No tak prebehlíci v Poľsku. V Česku máme prípad, kedy Ukrajinec niekde v Plzni tam dokatovala, znasilnil malú dievčinu. Teraz jedného, ani nestarca 50-ročného v Maďarsku, jeden Ukrajinec na stoličke v parku pre nejakých 5000 forintov zabil. Tak toto sa deje aj v Poľsku a Poliaci to vidia. Vidia aj tie historické reminiscencie. Čiže keď to v národe, hej, vrie, no tak
tie elity riadiace sa snažia nejak na to reagovať. Ale v hre tu je úplne niečo ešte horšie pre Poliakov. Poliaci po 90. roku čo hovorili? Že Stalin je vojnový zločinec. No, a teraz čo im pripomenul Putin? A čo im pripomenul? Súdruhom vo Varšave. No veď Stalin vám dal Sliesko, Pomoránsko a Gdansk. No tak ako, keď Stalin je vojnový zločinec, tak predsa nemôžete chcieť od Stalina prijať dar. Však ako to by bolo neetické, nemorálne. A to isté Litva. Dostala od Stalina Vilnius. No, Poliaci začínajú si uvedomovať, že v hre je vôbec poľská štátnosť. Poliaci sa stali úplne primitívnym nástrojom Britov a Američanov proti Rusku. Presne tak iste, ako pred druhou svetovou vojnou. Že do poslednej chvíle hrali s Hitlerom, že spoločne zaútočia na Sovietsky zväz a potom skončili tak, že Hitler vyskočil najprv na nich. No a teraz o čo ide? Po každej vojne, jak som povedal, sa menia hranice, nie? Viete si predstaviť, že keby teraz bolo referendum v Sliesku a Pomoransku, ako by dopadlo? Neprihlasili by sa za návrat do Nemecka? No. A v Teheráne, alebo myslím, že už na Jalte, keď bola hra v diskuziách o Lvov, Churchill hovoril, že Lvov by mal patriť Poľsku. A Stalin mu hovorí, no ale však pred rokom 1918 Varšava celá patrila Rusku. No, tak potom skončil Lvov. Ja tým chcem povedať to, že menia sa hranice a Poľsko môže prísť o štátnosť. Zachytili ste tieto konfrontácie? Poliaci ako ťažili aj z dob socializmu, pretože tie nerastné suroviny za lacno išli nielen do Československa, aj do Poľska. Potom ťažili z toho, že boli súčasťou Európskej únie, vydobili si najlepšie podmienky, napríklad o poľnohospodárstve. Proste ustupovala im Európska únia, nás likvidovali dokonca, aj niektoré podniky sme museli zlikvidovať cez absolútne nepričetnú elitu, ktorá vyjednávala podmienky do vstupu. No, vyciciavali a teraz nemajú dosť, tak začali hovoriť, že znášajú nároky voči Nemecku, povojnové ešte, nevyrovnané, reparácie. A Nemci začali hovoriť o tom, že Sliesko-Pomoránsko patrí im. Nemôže dojsť náhodou k novému deleniu Poľska alebo ukončeniu Poľska? Ja sa pýtam, lebo Američania už dávno odišli z Európy. Američania už sa koncentrujú na juhovýchodnú Áziu proti Číne, aby sa zachovali ako regionálna veľmoc. Čiže vplyv Ruska vo východnej Európe sa navráti. Nie preto, že by oni chceli naše územia. Oni chcú len, aby tieto štáty mali status neutrality, aby tu neboli vojska. Tak, ako to bolo v 91. roku, čo bolo aj ústne slubované. No, takže chcem tým povedať, že Rusko sa navráca do pozície super globálnej veľmoci a určite existencia aj Slovenska bude závisieť od Ruska. Či budeme mať s ním dobré vzťahy, alebo... A jedine Rusko nám môže v budúcnosti garantovať južnú hranicu. Tu sme už rozoberali aj otázky s Orbánom. No a to isté sa týka Poľska. Európska únia sa rozpadne. To je otázka krátkeho času. Veď ju likviduje ekonomicky USA a politicky ju likviduje Británia. Británia sa chce zachovať ako regionálna veľmoc, aby tam ostala Libra a tým pádom môže mať záujem o západné
a severozápadné Nemecko. No čiže Nemecko sa potom bude musieť posunúť do Slieska a Pomoránska, keď má existovať. No a potom, aký bude priestor pre Poľsko. Poľská štátna elita, nie poľský národ, poľská štátna elita, hej, vždy konala tak, že historicky to pre poľskú štátnosť dopadalo negatívne. V Poľsku napríklad treba povedať aj to, hej, že tá rusofóbia sa vytvára aj u Poliakov. Akože. Nie je to pravda. Poliak nikdy nenadáva na Rusa. Nikdy. Oni majú dobré vzťahy. Len elitou, hej, je vsúvaná vždy myšlienka, Rus je dobrý, ale Rusko zlé. Rozumiete? Čiže vzťahy medzi Poliakmi a Rusmi ako Slovanmi nie sú zlí. Len sa vytvára, hej, vo vedomí, hej, spoločnosti a podsúva sa negatívny názor, že Rusko je zlé. A to zapadá do... Však u nás, keď poviete niečo reálne vo vzťahu k Rusku, tak vám povedia, že ste agent Kremľa a Putina. No a to je presne to isté, aj tu sa to ako začína, hej, mainstreamovo uplatňovať účelovo, striktne účelovo. Uvidíme, ako sa bude situácia vyvíjať a tak, ako hovoríte, hranice sa budú meniť určite. Aj Ukrajina mala mať tohto roku parlamentné voľby, na budúci rok prezidentské, ale bolo to zrušené, respektíve sa vyjadril Zelenský, že nebudú kvôli vojnovému stavu. Poliaci majú mať v októbri voľby, ak sa nemýlim. Tam teraz narábajú alebo riešia prípad s hranicou s Bieloruskom, zasielajú tam 10 000 vojakov, ako by sa na niečo pripravovali. Neobávate sa, že Poliaci vyhlásia vojnový stav a napokon tam voľby nebudú a my ako Slováci sa necháme inšpirovať a taktiež tu bude vyhlásený nejaký vojnový stav, keďže sa budeme cítiť akoby v ohrození. Legislatíva to nám umožňuje, ak sa nemýlim. Nie je to iba v prípade už bezprostredného útoku, ale aj keď sa cíti ako krajina v ohrození, teda naša vládna elita. Ja si myslím celkovo, že vojna ako taká sa rozširovať nebude, lebo na vojnu potrebujete peniaze a na vojnu potrebujete silnú ekonomiku. Preto pred druhou svetovou vojnou vyrobili Hitlera a Anglosasi, aby rozoštvali Nemecko s Ruskom, teda vtedy Sovietským zväzom. A teraz kto môže viesť vojnu a s kým? S Ruskom? Môže viesť vojnu to Poľsko? Alebo Európska únia? Alebo NATO? Veď vidíte, že ako všetky zbraňové systémy kolabujú v Rusku a už aj títo podpindosníci na území Európskej únie ako Radev, hej, prefackal Zelenského, že mu nebude dodávať zbrane. A Radev to urobil len tak, ktorý zablokoval južný prúd na pokyn Američanov. Teraz na pokyn Američanov prefackal Zelenského. Pavel čo povedal? Že budeme dodávať zbrane možno do konca roka. Hej. Čiže Rusko vojnu vyhralo, takže vojna nebude. Hej. Takže ani Amerika môže viesť vojnu? Však ekonomika v rozklade. Dolár ustupuje zo všetkých území na planete Zem, či už juhovýchodná Ázia, Latinská Amerika, Afrika, Blízky východ. A navyše vieme, jak tam padá infraštruktúra, lebo do nej nebolo nič vrazané, horia chemické závody, traťové systémy. Jedna časť spoločnosti je proti druhej, hrozí tam občianska vojna, rozpaduje sa. Môže byť vojna? Kto môže bojovať ako s Ruskom? No kto? Poľsko? No, ale podstata otázky bola, že či pod takouto zamienkou sa nezrušia u nás voľby. No, vylúčiť ako nemôžete nič. Hej, ale ja si myslím, že táto dnešná ultraliberálna verchuška na čele aj s Čaputovou, hej, a s Odorom asi nepristúpi k tomu, že by rušila voľby, lebo oni predpokladajú, že aj keď Smer vyhrá voľby, čo asi vyhrá, že nezostaví vládu, to znamená, že im nehrozí budúca vláda Smeru.
Tak z toho titulu sú akože kľudní a tým pádom je malý motív na to, aby rušili voľby. Tak buďme teda optimisti a počkáme si na ten 30. september, je to už onedlho. Ďakujem vám pekne za tento rozhovor, za vaše vyčerpávajúce odpovede a teším sa niekedy na budúce. Pozdravujem aj vás, aj divákov OTV, všetkých. Ďakujem pekne.